Milí priatelia, zelená hlava je späť a dneska si povieme, prečo je realita horšia ako sci-fi. Čo nám dnešná sci-fi realita prináša. Dneska sa pozrieme na toto nádherné video s majorom New Jersey, ktorý nám ide odpovedať nezodpovedané a uvidíme, či zodpovie, neodpovie, alebo nezodpovie, odpovie. To je jedno. Poďme na to. Uvidíme, ako nám to pôjde. Keby to nebolo také tragické, tak by to bolo možno, že aj smiešne. Začínam sa báť. Každopádne už mesiac vidia ľudia v New Jersey a okolí tajomné drony, lietajú nad jadrovými elektrárňami, vodnými nádržami a áno, aj nad Trumpovým golfovým ihriskom, či mu to ide naozaj dobre, predtým ako bude inaugurovaný. To znamená, že čo na to hovorí vláda? Táto vláda na to nič, ako zvyčajne. Vláda pozvala všetkých starostov na veľkú, gigantickú poradu. Takže sa poďme pozrieť na to, čo sa vlastne deje. Pustíme si tento úžasný, krásny úryvok. Možno, že by sme mohli vám dať titulky trošku vyššie. Takže vlastne hovorí, že ani vláda nevie vlastne nič. Takže tu je, že čo vedia z briefingu, áno? Takže máme drony, ktoré sa vznášajú okolo nielen New Jersey kritickou infraštruktúrou, vznášajú sa nad viacerými kritickými infraštruktúrálnymi objektami, napríklad skoro nad všetkými americkými základňami. Poďme ďalej. Takže vlastne len New Jersey má dve nukleárne jaderné elektrárne, takýto majú arzenál, takže sklad s arzenálom. Majú dostatok vecí, ktoré sú veľmi dôležité. Takisto New Jersey je jedno z najviac zaľudnených oblastí v celej Amerike. To znamená, že celá táto akcia je ešte o to zvláštnejšia. Takže vieme, že bezpilotné drony sa nachádzajú nad týmito elektrárnami. Není to teraz žiadny fake. Tieto drony sú tie, o ktorých vláda hovorí, že nevie. Takže teraz tu pekne hovorí, že áno, vieme for a fact, takže vieme, že tieto drony tam sú, hej, proste to tak je. Takže hovorí, že ich helikoptéry a officials skutočne vzlietli a išli sa na ne pozrieť. Dokonca ich prenásledovali, myslím, že teraz je také video na internete, kde je zostrelená F-16. Sú tri možnosti, že to bolo pri New Yorku, ale to je asi fake. Nie, že to je fake. Hovorí sa, že to bolo zostrelené na Middle East, kde si to Američania si sami zostrelili vlastnú stíhačku. Všetky news začínajú byť veľmi zvláštne a nejdem to ani vyvracať, ani potvrdzovať. Poďme ďalej. Potvrdzuje sa to, čo sa už vedelo od začiatku, a to je to, že sa k týmto dronom nedá priblížiť. Aj amatérski dronoví piloti, youtuberi dávali tieto informácie, že ako náhle vzlietnú, tak sa im vybije baterka, alebo ten dron im priletí naspäť. Takže ďalej vieme, tieto drony nevyžarujú žiadnu rádiovú frekvenciu, nevyžarujú žiadne teplo. Samozrejme, veľa z týchto sites, ktoré je videných a ktoré ľudia hlásia, sú aj obyčajné lietadlá, drony, takže je tam misidentifikácia. Ale to, že sú to iba obyčajné drony a komerčné drony, proste nemôže byť pravda. Tieto drony sú proste super high-tech, čo uvidíte aj v ďalších videách, ktoré vám ukážem. Jeden policajt tam hovorí, že to je až nad rámec schopností našeho teku alebo našeho vybavenia, amerického vybavenia. A to, že nevyžarujú teda ten rádiový signál, znemožňuje ich sledovanie.
to je proste tak, ako to je. Len potom by bolo zaujímavé, ako sa riadia. Môže to byť umelá inteligencia, ktorá funguje úplne samostatne, ale aj tak by bolo zaujímavé zistiť, ako sa potom koordinujú, ako také včeličky, ktoré lietajú svetom. Takže vlastne je pravda, to s nimi nedá spraviť tým pádom, keďže nevedia, na akom princípe fungujú. Je zaujímavé, že ľudia idú a nasúrovo hovoria, že neveria vláde a neveria. Takže konečne niekto vyšiel von a povedal, že sú to Číňania. Každopádne, tak ako Číňania, tak aj Iránci už boli vyvrátení. To je tá osoba z New Jersey, iránska mothership, to už bolo vyvrátené. Takže v podstate všetci dávajú misleading informácie, alebo všetci dávajú informácie, ktoré nikam nevedú a mne to príde tak, že ak naozaj horší prípad by bol, alebo ten najhorší prípad reálne by bol, ak by naozaj tá americká vláda a Bielý dom nemali ani najmenšiu predstavu, čo tieto telesa vo vzduchu sú. Ďakujem za pozornosť. Toto bol taký typický, ako by som to povedal, taká typická ďalšia žiadna nejako informačná výpoveď o tom, čo sa vlastne deje. Nedostávame žiadne odpovede. Ďakujem pekne za sledovanosť a pozrieme sa na ďalšie videá, ktoré už budú celkom na hlavu. Zelená hlava odchádza.